Dneska som sa rozhodol pre vás pripraviť si taký menší darček. Je to pre každého v podstate, kto hľadá nejakú profitabilnú stratégiu. Na schvál sa v tomto videu budem snažiť nájsť stratégiu, ktorú môžete využiť aj bez našeho indikátora. Pokiaľ by ste však náš indikátor chceli, máme bezplatnú verziu, máme aj verziu, ktorá je prémiová, samozrejme za nejaký poplatok, ktorá má oveľa viac možností. Každopádne určite tú free verziu vám odporúčam si pridať. No a teraz si pozrieme tú druhú verziu indikátora a budeme sa snažiť nájsť nejakú stratégiu, ktorú môžete využiť aj bez neho, niečo, čo používajú v podstate začínajúci tradery, nejaké tie úplné základy. Uvidíte, celé to video nie je pripravované, čiže nemám pripravenú nejakú stratégiu, ktorú by som hneď napriamo chcel ukázať. Chcem vlastne vám ukázať celý ten proces, ako používam ten indikátor, keď hľadám nejakú profitabilnú stratégiu. Akurát v tejto challenge, v tomto videu budem troška limitovaný, lebo vám nebudem ukazovať úplne pokročilé funkcie, aby ste predsa len to vedeli využiť aj bez využitia tohto indikátora. Zabudol som ešte na jednu vec, kameru budem mať počas tohto videa vypnutú, tak ako to býva vo viacerých videách. A tí, čo ma sledujete pravidelne, už viete prečo, lebo chcem, aby ste si toto video pozreli tak, že sa budete plne sústrediť na ten obsah, ktorý vám ukazujem vo videu. Dajte si slúchatka, sadnite si za počítač alebo prípadne za mobil, každopádne nenechajte sa vyrušovať nikým iným, nenechajte sa vyrušovať ničím iným, napríklad nejakým seriálom alebo iným videom alebo proste notifikáciami z telefónu. Fakt si dajte záležať na tom, aby ste mali slúchatka na sebe a pozerali sa na displej a plne vnímali každú jednu informáciu z toho videa, lebo inak z toho videa nič nepochytíte. Poďme sa teda pozrieť na to, ako mi to pôjde. Podarí sa mi nájsť nejakú profitabilnú stratégiu pre vás zadarmo? Čiže na začiatok si pozrieme, ako to vyzerá a na čo sa zameráme v tomto videu. Hej, v rámci nejakej tej klasiky, toto sú indikátory, ktoré my používame, ako vyzerá môj screen. Pokiaľ sa rozhodnem manuálne tradovať, hej, je tam viacero pokročilých analytických nástrojov, ktoré sme si vyvíjali v rámci FJ Universe. A tieto nástroje momentálne nie sú na trhu, keďže FJ Universe skupina je ako taká už dlhodobo zatvorená, ale o tom už viete z Instagramu, ktorý taktiež som uzavrel nedávno. Každopádne, čo vám chcem tu ukázať, je v podstate také niečo, na čo sa budeme sústrediť, hej, že tu máme proste nejakú supportovú líniu trendu zhruba, hej, a potom máme ešte nejakú rezistenčnú líniu tu. Hej, a my sa budeme v tomto videu proste sústrediť čiste iba na supporty a rezistencie trendu a v rámci toho budeme hľadať nejakú profitabilnú stratégiu, hej. Napríklad, tuto môžeme vidieť, že hej, toto bolo na menšom ako keby úseku, tu sme mali nejaký support toho stúpajúceho trendu tu, hej, a tu došlo k breaku, čiže toto by bol pekný potenciál na short, hej, s nejakým risk-reward ratio, ale to sú všetko iba základné teórie, kde by sme to mohli skúmať do hĺbky, aj to, či toto bolo vyznačené správne na základe nejakých počtov dotykov a tak ďalej a na základe nejakého väčšieho trendu, keďže sme na daily time frame, ale v tomto videu vás nechcem zaťažovať viacerou teóriou, lebo rátam, že človek, čo si pozrie toto video, vie, čo sú supporty a rezistencie trendu, ako ich obchodovať a tradovať a teraz sa akurát na toto video pozeráte preto, lebo hľadáte nejakú dlhodobo profitabilnú stratégiu, ktorá by vás mohla inšpirovať v rámci vašich tradov. Čiže ja si prepnem toto na základné okno, kde máme iba ten jeden indikátor, ktorý je momentálne k dispozícii, tak tiež tu nabok som si vyfiltroval v podstate list top market cap coinov, na ktoré sa pozrieme, asi zoberieme dneska iba v rýchlosti nejaký Bitcoin. Ako som hovoril predtým, nepripravoval som sa, takže neviem, že či to video bude mať 10 minút, 30 minút, hodinu, alebo ako nám to pôjde. To všetko uvidíme. Každopádne pre tých z vás, kto má priradený tento indikátor, alebo prípadne jeho bezplatnú verziu, tak viete, že pokiaľ máte tú premium verziu, tak tu máte rôzne veci u nás v Discorde, ako napríklad aj túto dokumentáciu k tomu indikátoru, čiže všetko, čo vám vlastne budem hovoriť, nájdete aj tuto v tých vlastných stratégiách, čo je tretí bod, tak ako to máme v slovenčine, tak to máme napríklad aj v tajčine, angličtine a ostatných jazykoch, hej, to už môžete vidieť priamo tu. Dobre, čiže poďme sa pozrieť na to, ako by som postupoval, hej, mám teraz otvorené, tuto mám Cardano, tak prepneme si na ten Bitcoin, mám denný time frame, mám tu pridaný fresh indikátor, nemám tam nič nastavené, čiže to je v podstate to, ako ten indikátor, keď si pridáte, ako vyzerá.
A ako som povedal, budeme sa sústrediť na breakovanie trendline. Takže si to v podstate iba tuto zaškrtnem, lebo tu už mám v podstate vybratý ten manual mód, ktorý mi sprístupňuje celú túto dolnú sekciu, kde môžeme nastavovať rôzne veci. Osobne veľmi nerád používam tento indikátor na veľmi malých timeframoch a veľmi veľkých timeframoch. Hej, toto vidíme, že na daily by to v nejakom rámci nejakého časového horizontu táto stratégia iba tradovať breaknutie trendliny. Ja to možno zväčším, aby ste si vedeli pozrieť, že hej, tuto sme mali nejakú rezistenčnú trendu, tu sme ju prekonali, tak hej, tu sa otvára long a tak ďalej. Samozrejme, máte tam nastavené nejaké risk reward ratio, všetko si ukážeme a možno pre vás bude aj dobré, pokiaľ si toto video pozriete čo len 2, 3, 4, 5 krát, lebo tie informácie, čo vám budem hovoriť neskôr, využijete aj na začiatku videa a reálne sa tie informácie nedajú usporiadať tak, aby ste zo začiatku všetko chápali. Čiže pokiaľ stratégiu, ktorú nájdeme, budete chcieť chápať naozaj do detailov, tak bude veľmi dobré, pokiaľ si to video pozriete viackrát, lebo určite pokiaľ sa sústredíte na ňo, máte tie slúchatka, ako som to spomínal, a tak toto video vám dá veľmi veľa. Takisto dobrá vec si zobrať bločík a písať si poznámky, pokiaľ ho nemáte alebo nejaké pero, tak si iba stopnite toto video na chvíľku, zoberte si papier a pero a vráťte sa naspäť sem. Čiže, ako som povedal, tu máme manuál mode nastavený, máme breaknutie trendliny. Hej, keď breakujeme v podstate rezistenciu, ideme do longu, keď support, tak ideme do shortu, hej, taký štandard. Ako som hovoril, nerad používam vysoké a malé timeframy, takže poďme sa pozrieť, čo ja viem na hodinovky, hej, 4-hodinovka je za mňa maximum a 15 minútovka je asi minimum. Tu keď sa pozrieme, tak tá stratégia není úplne ideálna, čiže poďme vlastne od toho najmenšieho po najväčšie a iba si pozrieme ten rýchly backtesting, ktorý máme tu, kde tá stratégia bude vyzerať najschopnejšie z tých timeframeov, to je taký ten úplný základ, ktorý by som robil, hej, alebo prípadne či multi-timeframe, aspoň jak sme videli pri tom predošlom, ideme do strany, alebo konzistentne, tuto vidíme malý progres smerom up. Hej, taktiež, toto sú nejaké dáta iba vytrhnuté z kontextu, z toho dôvodu, že pokiaľ by ste chceli naozaj plný backtesting, čo ja robím na záver, je to, že tu si zapnem deep backtesting a snažím sa pretestovať posledných 5 rokov. To je zase funkcia, na ktorú musíte mať zaplatený prémiový TradingView, teda ten vyšší prémium, alebo neviem, jak sú rozdelené tie kategórie v podstate pre bežného užívateľa a ten najvyšší program, čo je. Hej. Že tu už, jak ideme, hej, môžete vidieť, jak ideme na vyššie časové úseky alebo časové rámce, tak takisto aj tá stratégia je pomerne konzistentnejšia, že ide viac do strany alebo smerom nahor. Hej, na 4-hodinovkách to vidíme pekne. Takže ja by som asi ostal na 4-hodinovkách, lebo za mňa to vyzerá v celku fajn. Keď si pozrieme, tak tu máme otestovaných 167 tradeov, maximálny drawdown je 33%, s tým, že máme profit 129%, to není úplne zlé, môžeme si ešte pozrieť, kde bol ako keby ten prvý trade, alebo za aké obdobie to testujeme. Neviem chytiť ten scroller. 21. augusta 2018, to znamená, že teraz máme rok 2025, 21.6., takže 7 rokov zhruba backtestu, čo není malé obdobie, keď si to tak zoberieme a máme tam zahrnutý bull market, bear market, takisto sideways, hej, čiže v podstate akože všetky tie možné situácie, čo môžu nastať, prečo sa mi to úplne až tak nepáči, aj keď akože z dlhodobého hľadiska by to mohlo byť príjemné, hlavne táto zóna, to bola tiež asi určitá fáza marketu, ale kebyže začnete využívať túto stratégiu na 100%, hej, tak v podstate by ste išli konzistentne iba do strany, ten profit by ste tam nejaký dlhodobo nemali. Čo je tiež taká dôležitá vec, ktorú hovorím ľuďom, nespoliehať sa iba na jednu stratégiu, najlepšie je, čo ja viem, my keď, ako som spomínal už vo videách, my sa snažíme mať trading botov nastavených, čo ja viem, na 200 párov. Je to pracné, ale potom aj tie stratégie medzi sebou, niektoré sú lepšie, niektoré sú horšie, ale konzistentne z dlhodobého hľadiska tie stratégie performujú ako keby veľmi dobre.
Čo my vieme spraviť ďalej? V rámci tohto vieme zredukovať počet tradeov a vieme vyselektovať nejaké, ktoré by boli povedzme viac presnejšie. Hej? Takže čo sme si zatiaľ z toho mohli zobrať? Môžeme si to možno aj napísať niekde na bok, aby sme nezabudli. A teda dáme si, že máme Bitcoin, USDT, OKX graf, hej, lebo aj to je dosť dôležité, keď využívate technický indikátor, tak je možné, že naprieč burzami sa tie informácie zobrazujú inak, hej, takže preto používam OKX a z toho dôvodu, že reálne nepoužívam túto burzu, spomínal som to aj v minulých videách na nejaké analýzy a tak ďalej, čiže tam nemám pokreslené veci a tým pádom viem, že keď si otvorím OKX Bitcoin USDT, tak mám čistý graf. Čiže time frame máme 4-hodinovky s tým, že stratégia break trend line, hej. Si to tu môžeme takto akože pomaly písať, lebo ostajeme pri tomto ako keby time frame a tým pádom, aby sme nezabudli, čo všetko tam je to pre vás, pokiaľ by ste nepoužívali tento indikátor. Hej. Teraz, ako mám možnosť v rámci tej filtrácie? Tuto mám nejaký backtest. Hej. Teraz budem uvažovať, že samozrejme tým, že kebyže vám chcem ukázať, mohol by som nájsť tú stratégiu oveľa rýchlejšie, oveľa jednoduchšie, lebo tu máme rôzne veci, ako napríklad Elliotky, ktoré sú strašne super na rôzne takéto algoritmické trady. Akurát problém je, že tie Elliotky, pokiaľ by ste sa chceli naučiť, tak vám to zabere veľmi veľa času a reálne po každej ich môžete napočítať inak. Hej, je tam veľmi malá konzistentnosť medzi tým, čiže preto je dobre používať nejaké robotické rátanie Elliotiek, lebo aspoň sa viete odrážať z toho, že tá Elliotka je po každej rátaná tým istým spôsobom. Ale preto vám to neukazujem, lebo reálne by ste to bez indikátora nevedeli replikovať, zatiaľ čo toto v podstate stále viete. Dobre, máme tu rôzne ako keby ďalšie možnosti tej optimalizácie. Mne sa osvedčilo napríklad EMA používať, hej, 21 a 55 je, tuším, čo tam máme nastavené, musel by som to pozrieť niekde. EMA 21 55, hej, je nastavená akože by default a crossy. A teraz sa môžeme pozrieť, že už akože to vyzerá troška inak. Hej, zredukovali sme počet tradeov asi o 40 tradeov, lebo tu máme 94, ale teraz vidíme, že ideme konzistentne hore, ok, potom ideme smerom nadol, zase konzistentne hore. Hej, čo z dlhodobého hľadiska ako graf vyzerá lepšie ako ten predtým. A každopádne môžeme sa s tým ešte vyhrať, môžeme skúsiť napríklad skúsiť ďalšie veci s tým, že vlastne ja mám stiažené momentálne podmienky, aby som vám neukazoval veci, ktoré neviete replikovať úplne jednoducho, tak môžeme dať RSI zóny, hej, to znamená, že keď je ten trh buď prenakupovaný, prepredaný, tie RSI zóny, ako vidíte pri tých trendlinách, pokiaľ budete sledovať, tak tam nebude veľmi veľa tých situácií, kedy to viete v ten presný daný moment exekuovať, takže to nemá význam. A môžeme skúsiť ešte divergencie, ktoré taktiež môžete ako keby vedieť replikovať, ale bolo by to náročnejšie a takisto nám to redukuje dosť tie možné signály. Takisto MACD veľa ľudí vie používať, takisto môžeme na to pozrieť. Ja nemusím teraz si zbierať tie data a backtestovať to všetko, hej, ale môžem reálne takto jedným klikom si pretestovať tie rôzne stratégie. AI kernel replikovať nebudete vedieť, lebo tam máme prenastavené my rôzne akože systémy na pozadí, kde je backtesting niekoľko tisíc sviečok dozadu, takže to nemôžete vedieť replikovať. Ten vývoj by ste ešte teoreticky mohli, je to verejne dostupný indikátor, kde je teória vlastne, že keď si na ním longujete, keď si po ním shortujete, hej, v spojitosti samozrejme s tým, čo sme si povedali. Takže v podstate EMA, MACD a VWAP boli najzaujímavejšie, hej, a keď to teraz takto prekombinujem, tak to vyzerá zhruba takto. Môžem skúsiť dať, aj keď všetky situácie dokopy budú, čo mi drasticky zredukuje počet tradeov a zase, ako keď sa na to pozriem, tak je to zase taký sideways, hej, takže neúplne ideálna situácia. Môžem dať skúsiť preč ten VWAP, ktorý šiel sideways, hej, takže takto
sa môžeme pozrieť, to znamená, že EMA, môžem napísať EMA MACD, hej, čiže EMA 21 plus 55 cross, hej, to znamená, keď vám tá menšia pretne tú väčšiu, tak idete smerom do longových obchodov, zase keď vám tá menšia pretne tú väčšiu, tak idete do shortových obchodov, ale otvárate pozíciu iba keď sa breakne trendline, hej. Môžeme nazvať ako confirmations, ako potvrdenie toho breaku trendline. Nie keď sa to pretne, že otvárate obchody, ale otvárate obchody vždycky na breaku trendline, s tým, že toto vám slúži iba ako potvrdenie na zvýšenie pravdepodobnosti na Bitcoine, USDT, OKX grafe na 4-hodinovkách. Hej, s tým, že vlastne tam bolo ešte MACD a obidve musia byť spoločne, hej. Nemôže to byť, že iba jedno, hej, aj keď môže, ale tie výsledky budú iné, to už sme si ukazovali. Teraz by sme sa mohli pozrieť, ako je to MACD nastavené. Hej, signál smoothing 9, fast length 12, slow 26 a potom tu máme county 2, 3 county. Vy do klasického MACD nemôžete zadať, je to v podstate, koľkokrát sa to ako keby pretne, hej, čiže to máte nastavené na MACD, vis video, lebo tých nastavení je viacej. Čiže v podstate tuto máme nejakú stratégiu za posledných 8 rokov, ktorá by vám dala 81%. A samozrejme z hľadiska nejakého dlhodobého držania Bitcoinu to nie je až tak zaujímavé, ale vzhľadom na to, ako sa ľudia správajú v rámci držania Bitcoinu a ako to nakupujú a predávajú, taktiež to môže byť väčšia návratnosť za ten rok. Ale my sa bavíme zhruba teraz o tom, že sa bavíme v rámci tradingu, kde by bola návratnosť zhruba pri tejto stratégii 10% ročne. Približne by sme otvárali okolo 10 obchodov ročne, s tým, že ale celkový drawdown by bol 21%, to znamená, že v kľude by sme mohli využiť aj pákový efekt aspoň krát 2, lebo vždy keď máte drawdown, tak je dobre počítať s dvojnásobným. Takže tým pádom by sme sa dostali za tých 8 rokov na 160%, čo by znamenalo, že by sme mali 20% za ten rok, hej, ale drawdown by sme mali 42 celkovo. Hej. Takže akože toto je v rýchlosti stratégia, ktorou sa viete inšpirovať, pokiaľ začínate tradovať. Môžete na 4-hodinovkách sledovať break trendliny, hej, či už supportové alebo rezistenčné trendliny na 4-hodinovkách Bitcoin USDT OKX, s tým, že pokaždé keď sa breakne tá trendline, tak uvažujte nad tým, že či je tam ten EMA cross 21,55 a či bol crossnutý ako keby v minulosti, lebo tam sa ten cross započítava, že ten cross mohol byť predtým, hej, nemusí byť vždy v tom prípade, ale že či EMA cross je bullish or bearish before, hej, čiže predtým, či je ten cross, či sa predtým udial ten cross, vlastne či bol bullish alebo bearish, hej, to znamená, aký sa historicky predtým udialo to pretnutie a samozrejme v akej fáze je MACD, že či je stúpajúce alebo klesajúce, hej. Čiže to je z dneška asi tak plus minus všetko a takto v podstate v priebehu 15 minút sme našli profitabilnú stratégiu na Bitcoin na 4-hodinovkách s našim indikátorom. A nie je to všetko, lebo som ešte zabudol vám ukázať pár vecí a poďme sa na to teda pozrieť. Hej, prvá vec je to, že ja som tu mohol nastaviť ešte veľa vecí, ale zase vy by ste to nevedeli replikovať až tak. Čo je veľmi podstatné, tak stop loss a take profit, risk reward ratio 1:2. Hej, s tým, že sa pozriem, že či mám zapnutý, nemám ani trailing, ani break-even, hej, takže akože to je ďalšia vec, ktorú by som zvažoval pri tom, kebyže mám tento indikátor, s tým, že v podstate tu si môžem napísať otvor long, tu si môžem napísať otvor short, tu si môžem zatvor long, zatvor short, lebo v podstate tie signály si zadávam takto, tu a tu mám message, že by som si vlastne nechal
iba toto tu a to by sa mi presne zmenilo na tie premenné, ktoré som si napísal sem. Hej, čiže je to v podstate kompatibilné s hociakými botmi, lebo sa môžem vložiť tú premennú, čo potrebujem a používam jeden signál na 4 rôzne situácie a tým pádom si šetrím aj miesto v alertoch. Čiže v princípe, ako vidíte, s týmto indikátorom je to veľmi jednoduché pretestovať si veľmi veľa rôznych algoritmických stratégií na rôznych časových úsekoch, na rôznych pároch. Funguje to tak ako na krypto, takisto aj na Forex, lebo v podstate tá logika toho toolu, toho nástroja pre technickú analýzu a backtesting spojený s TradingView, čo je tretia nezávislá strana, ktorá vám verifikuje ako keby tie obchody, tak je veľmi dobrá, hej, s tým, že vlastne, ako som hovoril, aj tie signály, viete to napojiť či už na váš server, viete to napojiť na Discord, na Twitter, viete si to napojiť na rôznych trading botov, či už na MetaTradera, alebo prípadne si to viete napojiť aj na rôzne kryptoburzy, čiže to je ten dôvod, prečo vlastne my sme schopní nájsť veľmi veľa profitabilných stratégií v krátkom časovom období a vieme ich automatizovať, hej, ale v rámci tej automatizácie si určite dávajte bacha na to, že by ste mali používať veľa timeframeov, veľa párov ako keby a de facto veľa stratégií. Bavíme sa o desiatkách a stovkách na to, aby ste si spravili ten nejaký zaujímavý priemer. A takisto pokiaľ tradujete, tak si viete nastaviť upozornenia na rôzne páry, na rôzne timeframey a viete si uložiť tieto presety nastavení priamo do TradingView. Ale to sú všetko veci, ktoré sa bavíme o nich iba s užívateľmi, ktorí majú tú prémiovú verziu indikátora. Máme tam pár miest, lebo som to chcel rozšíriť a dať von aj mimo FJ Universe, lebo samozrejme čím väčšia je tá komunita, tým viac nápadov prichádza a tým viac rozširujeme aj funkcionality v rámci toho indikátora. Predtým sme tam nemali fair value gapy a pinbary, ktoré tam už teraz sú, lebo pár ľudí ich traduje a je to v celku taká obľúbená stratégia. Čiže uvidíme, kam nás budúci rok zavedie a čo všetko sa zmení ešte v tom indikátore, lebo za mňa je to jeden z najlepších trading toolov, aké som kedy v živote mal a preto ma baví stále na ňom pracovať, stále ho vyvíjať a som rád, že máme takú mini komunitku, ktorá ho používa ako keby s nami, aj keď, ako som hovoril, ako sme mali už challenge minulý rok práve na využitie tohto indikátora, tak tá challenge je uzavretá už teraz, už je to mimo tých všetkých ostatných informácií. Už existuje iba Discord k indikátoru, kde je takáto soft dokumentácia plus raz za čas robím takéto videá, aby ste vedeli s tým indikátorom pracovať. Na záver vás poprosím, nerobím veľa takýchto technických videí, lebo som si všimol, že nemajú až taký úspech ako videá o apartmánoch a cestovaní, ktoré nájdete tiež na mojom YouTube kanáli. Pokiaľ chcete takéto videá vidieť častejšie, napíšte mi do komentáru, čo konkrétne by vás zaujímalo. Či už nejaká kryptomena, či už forexové páry, aký timeframe, aké stratégie. Môžete mi napísať, čo si myslíte aj o tomto videu. Či by ste chceli takéto nejaké videá alebo pomôcky niekde do budúcna ďalej, hej, určite sa o tom môžeme spolu pobaviť, hej, čiže akože dajte mi vedieť, lebo je to veľmi dôležité aj pre ten algoritmus toho YouTube, lebo to, že si to pozrite je super, ale ten YouTube vôbec nevie, čo sa vám odohráva v hlave, keď toto pozeráte. A preto tu je možnosť toho lajku a toho komentáru a takisto zdieľania s vašimi kamarátmi a známymi. Čiže pokiaľ tento indikátor nemáte, pridajte si určite minimálne bezplatnú verziu, ktoré u nás v Discorde je tam odkaz, stačí keď sa pridáte k nám do Discordu, máte tam absolútne všetko, aj základné veci, ako si pridať ten indikátor, ako si založiť TradingView, čo vám myslím si, že na začiatok veľmi vie pomôcť. A dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte. Som fakt zvedavý, aká bude reakcia práve na toto video. Majte sa krásne.